Vymýšľa tie najbláznivejšie kúsky. Všetko, čoho sa dotkneš, pokazíš. Vrátane mojej lásky. Ty máš nejakú lásku? Je postrachom celej školy. Je to v podstate pravda. A ty si v podstate najdi novú kamošku. A má najlepšiu sestru na svete. Vážne. Joey King. Viem byť výnimočná. A Selena Gomez. Čo keby sme spolu nakreslili najdlhší obraz na svete? Vám dokážu, že zázraky Bože môj, sa nedejú len v rozprávkach. Ja Zloduch. V piatok o 20:35 na Pluske.